Občania Považského Chlmca a Budatína, ktorí bývajú v susedstve hradu, už dlhé roky využívajú na skrátenie cesty prechod cez železničné koľaje. Jedná sa denne o desiatky ľudí, ktorí využívajú nebezpečnú skratku, ktorá im ušetrí pár minút a vyhnú sa chodníku, ktorý vedie okolo frekventovanej cesty. Z dôvodu toho, lebo keď ide vlak, tak je to určite bezpečnejšie, keď sa pozriem na vlak, ako keby som mal ísť hore tú cestou a zrazí ma auto. Počas výstavby estakády tu existoval prejazd pre autá. Bol to hlavný ťah na Čadcu a koleje boli zabezpečené rampami. Dnes tadiaľto autá nejazdia a rampy takisto zmizli. Na poslednom stretnutí poslancov, verejnom stretnutí poslancov s občanmi žiadali občania, ako to je s týmto železničným priechodom, či to bude niekedy v budúcnosti sa robiť, lebo chodia tade to, či bicyklisti, či peši, dokonca mamičky s kočíkmi, lebo je to veľká obchádzka, čo je vybudovaný ako chodník. A ja si teda myslím, že aj kvôli návštevnosti Budatinského hradu by to bolo veľmi dobre, keby tu bol urobený podchod, lebo je tu na nedaleko zastávka autobusová a veľa škôl chodí aj z Budatinskej základnej školy a z mesta cez teda na ako čo sa týka do Budatinského hradu. Železnice Slovenskej republiky dostali v roku 2011 žiadosť o vybudovanie železničného priecestia v Budatíne. Nakoľko železničné priecestie malo byť umiestnené na hlavnej trati, čo je v rozpore so zákonom číslo 513/2009, tak by na jeho zriadenie bola potrebná výnimka zo zákona. Snahou železníc je však znižovať počet priecestí a nahrádzať ich bezpečnejším mimoúrovňovým križovaním trate. Takto budú železnice Slovenskej republiky postupovať aj v prípade bývalého budatinského priecestia. V rámci stavby železnice Slovenskej republiky dostavba zriadovacej stanice Žilina Teplička a nadväzujúcej železničnej infraštruktúry v uzle Žilina projektová dokumentácia sa bude realizovať v kilometri 250 podchod pre peších a cyklistov. V súčasnosti je spracovaná projektová dokumentácia pre územné rozhodnutie a zabezpečené právoplatné rozhodnutie o umiestnení predmetnej stavby. Predpokladáme realizáciu podchodu v rámci tejto stavby okolo roku 2020. Na podchod pod železnicou si teda počkáme minimálne 4 roky, ale takéto riešenie privítali aj ľudia, ktorí zatiaľ využívajú nebezpečný priechod, za čo im v súčasnosti teoreticky hrozí pokuta až do výšky 50 eur. No bude to tu bezpečnejšie a určite a lepšie prechádzať ako doteraz. Áno, určite áno, pretože myslím si, že je to lepší prístup či už pre ľudí, ktorí idú do Budatinského hradu alebo ktorí prechádzajú ďalej ku Marčeku a podobne. Plánovaný podchod natrvalo vyrieši problémy nielen chodcom, ale aj cyklistom. By to bolo ako veľmi aktuálne, keby tu bol ten priechod, lebo je to priamo z autobusovej zastávky a pešo sa ľudia prejdú, idú do Budatinského parku, kde je krásne posedenie pri sútoku dvoch riek, Kysuce a Váhu.